7. ročník Žrego množným zvolenom máme úspešne za sebou. Ako som povedal, 234 účastníkov sa postavilo dnes na štart a úspešne absolvovalo túto trať. Ja vám všetkým gratulujem a zaslúži si to od tých, čo ste tu, obrovský poklas. Samozrejme bude priestor ešte na nejaké aj ďakovačky, ale teraz by sme mali vyhodnotiť najlepších jednotlivých kategóriách. Na tomto podujatí sú 4 kategórie, dve mužské, dve ženské. My samozrejme potom toto poradie budeme prepočítavať a uverejníme na stránke poradie podľa nás pravidel Slovenskej mužskej ligy, takže tam sa už nájdete aj podľa vekových kategórií do 39, do 49, do 59 rokov a na 60 na ženy. 3 kategórie do 39, do 50, na 50, ale tu ideme vyhodnocovať najlepšie ženy do 39 rokov a nad 40, alebo teda od 40 vyššie a takisto mužom týmto vekovým kategóriám. Takže ak dovolíte, začnem ženami a začnem ženami od 40 rokov. Údajne by to malo fungovať. Tak nič. A už to funguje. Dobre, nech to vydrží. Držme si palce. Takže ideme vyhodnotiť ženy od 40 rokov, začneme od 3. miesta. Nemáme stupne, ale vytvoríme si také imaginárne stupne. Súhlasíte so mnou? Výborne. Máme tu krásnu fotostenu študentskej organizácie Wooden World, ktorá organizačne zastrešovala toto podujatie a myslím si, že zase úspešne. Ale poďme už na kategóriu žien nad 40 rokov. 3. miesto Gabriela Poliaková. Druhé miesto si vybojovala Janka Kucejová. Víťazkou v kategórii žien od 40 rokov sa stala Janka Potančaková. Rekapitulácia, 3. miesto Gabriela Poliaková, Banská Štiavnica, 2. miesto Janka Kucejová, máš tu napísané Detva sídlisko, neviem, či je to správne. Eška Detva v pohybe a 1. miesto Janka Potančaková, Eška Atleti, Banská Štiavnica. Ideme na kategóriu žien do 39 rokov. 3. miesto si vybojovala Katarína Hrašková. 2. miesto obsadila Veronika Izraelová. 3. Víťazkou v tejto kategórii sa stala Nikola Benediková. Tretie miesto Katarína Hrašková, Skyrunning Team Zóna, alebo Zóna Skyrunning Team. 2. miesto Veronika Izraelová, Zdravie v pohybe Lučatkin. 1. miesto Nikola Benediktová, PS Avia. Ešte dobre, že je tu taká dobrá akustika, alebo keby sme niekde v exteriéri, tak neviem, ako by sme vyhlasovali. Ideme vyhodnotiť najlepších mužov, kategória od 40 rokov. 3. miesto Marian Melcherčík. 2. miesto Jan Kubelka. 1. miesto Jan Vetrák. Miesta Marian Levitevčík, Eška Detva v pohybe, 2. miesto Jan Kubelka, Eška Novohrad Kyľakovo, 1. miesto Jan Vetrák,
Dukla Banská Bystrica. A ideme vyhodnotiť v podstate aj najlepších mužov v celkovom poradí, ale aj v kategórii do 39 rokov, lebo takto ako sú umiestnení v 8. kategórii dobehli aj v celkovom poradí. Takže muži do 39 rokov, tretie miesto, Matej Haulík. Miroslav Hraško. A prvé miesto Matej Šíber. Tretieho miesta Matej Haulík, tretie miesto VG Runners, druhé miesto Miroslav Hraško, Zóna Skyrunning Team, prvé miesto Matej Šíber, SK Detva v pohybe. Len pre zaujímavosť, Matejov čas 22 minút 23 sekúnd, takže myslím, že to je rekord tohto, tejto dĺžky trate, lebo sa ma trošku zmenila počas tých rokov, ale v Lani si bol o 6 sekúnd pomalší, si bol 6 sekúnd rýchlejší, takže máš čo prekonávať, ale možno to máš čo prekonávať 22 minút 23 sekúnd. A ideme teraz ešte vyhodnotiť najlepšie vo zástupu Technickej univerzity medzi ženami a medzi mužmi. Takže v celkovom poradí začneme najprv ženami. Takže najlepšou ženou z prostredia Technickej univerzity bola Nikola Benediková. Najlepšieho muža a tým sa stal TJ Slavia, TJ Zvolen, Alan Korupský. A teraz zaujímavosť, Alanov čas 25 minút 22 sekúnd a Nikolín čas, to bola vlastne aj najlepšia žena, 26.03. Takže veľký potles. Tým pádom sa vyčerpali jeho ocenenia, ale ja by som ešte poprosil Anka, poď ti povedať niečo ešte za organizátor. Skromne.